toto je Ačka na dojazde v 2 mikinách. Vyzerá jak jebazlík, či to bazlík? Ty sa nesmej. Jak kto? Jebazlík, nepíma tým stromom. Kto? Trpazlík. Kto? Trpazlík. Ja som to jebazlík. Ja som to najprv povedala. Ja som ich nakla! Čo ma jebe? Samozí! Ne! Ja sa musím dosiať! Tvoja mama, čo tam robí? Vieš, ako ty... Tamara, ty sa mala asi takúto dlhú slinu. Ja teraz ju máme s teckami. Nechaj sa. Ona jebe stromom. Kde mám dať tú slinu? Tam rade. Čisteli. Počkaj, medicínska. Ja som si priznám píču, ja som si zdrkla, no ne. Dostajem takto sedieť, kým vy neodídete. Piče, už som vypatla na zad. Neodídete. Nechcem sa tam. 2 megapixle. Ale tak ja som už jak Adam. To nie kemre z toho kaspa. Fuj, tam vyzerá, jak taký... Jak taký... Trošku, keď sa nájdeš, sa ujebáva. Inak než to bolo na tej ruke. Kemer! Toto, pozri. Jaj! Inak, počkaj. To nedúfam, není moja šťanka. Ježiš, chlapcu to takto. Počkaj, mi si to ukáže, jak som hľadala tety. Ja, počkaj, ty čo? Na to si sa šupoval jak kokot. Ale ty by sa keď tam videla, tam idú nejaké detské, ty čo? Tak strom. Môj. Inak ono... Vtedy, ja keď som bola najebaná, boli sme za Sokolovňou a... Musím si robiť. A boli sme za Sokolovňou a tam si prvýkrát počul ma sa smiať. Áno, si pamätám, že... ty ešte nesi taký dobrý. Kama. Aby si... Možno smiať. Co? Ty nerozumela? Že ešte nesem taký dobrý kamarát, aby som ho počul smiať sa. Ja som vtedy ležala na tom prášaku, pamätáš? Hej. A ešte... Ukáž do kamery plotvičku. High five! Zahajluj! Počkajte, ja musím teraz spojené nožičky. Ty môj kokot. Ale toto je iba dojazd, chápete? Ja chápem, Aňu. Že ty si včera ani nepil, ne? No, ja som triezvy aj dneska, aj včera som bol. Čo je? Jak to čínske hnusté decko pre sebou na klap. Ona má prečo vžiť tendenciu sa valať po zemi. Inak to je tvoja mikina. Ja viem. Nemáš sa valať po zemi. Už je veľa hodín. Toľko je. Máme, že sa držím dlhšie. Tak mi to vyselo z huby, no. Teraz toč ty, Teraz Jacku. toto video mi potom pošleš. Nepáš ma! Kúliš doma. Hej? Aha. Hej? Že ja budem dlhšie, lebo to práve jedu na tečo sranda. No, pošli mi to. Pohoď mi to.
Neviem, Je auto? nemôžeš pre mňa dojsť nejak večer. Tak ja neviem, ale... Miška, Ale tak neviem, o 9. Nechám už stromček. Asi ja mám Moc. rada. Pozri, tu bol Slovan lístok. No však práve si mu Neviem, od Tamarka, trtla. chcem spať. Chcem. Ak budeme kúkať filmy? A nemohla by tam prísť k nás spať? A môžeš si spať aj u nás, keď že ti dám veci. Zostaň tu spať. A ešte sa ma pýta tam, že či to nemôžem ja ostať spať. To by bolo úplne Prečo? najlepšie. Prosím, mami, videl som ľudia tak dlho. Prosím. Bože, ja furt potrebujem teraz to vynahradiť. Tak mám, veď ja tu mám svete. Ježiš, ja keby som ti nedala pyžamu a gačky. Dobre, ahoj. Môžeš? Čo máš volať tatinkovi? A tatínko sa nemôže. Tak počúvaj včera do 10, že o 10 bola, že tati môžem byť do 11, prosím, že dobre. Keby som to ja povedala, tak ma... Mne by to mama nedovolila, ale to kľudne. Ne. Jebali sa hady. Pozastav to, nie? Ne. To je také dlhé. Jaj, tak čauko. Lebo ona mi to povedala, že sa ma opýtať. Nebudem už máme volať, že ty si tak si to opýtať. Oni tu spolu ešte? Ja neviem. Na to mi volala, tak si to nevolala. Jebali hady. Inak čvírkajú, inak viete, že už od 4 rána čvírkajú vtáky. Vysiekever! Zasa. Potras hlavou. Mami, bože, na to mi zase povedala, že ho zavolať tebe. Vy chcete, aby som mala to, si to ušedal do čo? Jak Tamara. Že ty to máš rozhodnúť. Tak mami, tak ty s ním nemôžeš sa dohodnúť. Tak možno tak si Ale budeš. Hej, tak srdiečko. Áno, ja som vyplula srdiečko. On je na balkóne a ty tak nemôžeš prejsť za ním 2 metre. Ježiš, aký rozkyslý riadec. Tak môžem, prosím, však už som u nej asi 50 rokov neskôr. Prosím. Ráno. Ja potrebujem mať kvalitný dojazd. No, dobre. I'm Harry Neboj Potter. sa. Harry Potter. Ty máš byť oné, Snape. Ne, ja že bude Snape. Dobre. Snape. A vyzeráš teraz jak spermia. Ja vás mám rada. On u teba. Môžem. No, ideš. Ale už ideme spať o 3 ráno, že pôjdeme. Najadi ste. A nemáme si nejaký filmík? Počujem, my máme nejaké filmíky. To už hovorím fakt, že opica do piče. Ale či sa viete trafiť, tak to není také zlé. Vy ste to Ja dojebali. som to posral, kurva. Tuli, jaký bol koncept? Dojebal som to do piče. Ty kokos, ale bože, vieš, aké som... Počkaj, že prosím, keby to Tuli dostal. Nek toto ide na bol, tak chceš piču. Keby to Tuli dostal a volám, ahoj Tuli, aký bol koncert? Dostal som sa. Ne, on to dojebal. Ešte aj Nora hovorila, že Tuli to dojebal, jak čistý kokot. A aký je producent nový? Ten pán... Pán Talajka. Ne. Pán Pačmaga. Neviem, ona chcel ojebať, takže sme sa nevyjebali my. Rýchlejší. A že volal chcel. Ty vyzeráš jak mongoloidné dieťa. To je strašné. Aďa, nechci sa presťahovať na druhé poschodie ku nám. Fuj, Aďa, toto... No, čo vám hovorím? Inak akože ono, že dávno zajdené slnko, mám okuliare jak piča. Nevadí. No však, že? Nevadí, ja som hollywoodská hviezda a tam má právo na všetko. A ja som brýle, ja som. A dnes neopýtaš sa vašich? Čo? Nevieš, že to oni dovolia, ale vieš, takú slušnosť káže. No a čo? Dobrý deň. Oni sa ma tiež nepýtajú, či môžu u nás spať. Ne? Ale tak ja používam to moju mamu. Čo? Čo? Ona používa tvoju mamu. Ja považujem tvoju mamu ako za svoju mamu. No, presne tak. Jak už sa stviera toto. Na týchto videách je pekne vidno, ako sa postupne pomaly stviera. Lebo až je čoraz menej vidieť. Je to, že ma furt.
Sabolko. Nech sa lúči z toho okna, keď som to pochopila asi po 3 dňoch pozerania toho videa. A prečo točím úplne Z blbo? toho okna, áno, ona nechápala, že čo to znamená, že nech sa lúči z toho okna. Ja. Počkajte.